Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému engineu Unity a dnes sa budeme zaoberať svetlami. Pridáme na scénu 3D objekt, konkrétne nejakú rovinu. A teraz ideme skúmať jednotlivé druhy svetiel. Predvolené svetlo máme tu. Je to smerové svetlo. To môžeme považovať ako keby za slnko. Tu môžeme zmeniť jeho farbu. A vidíme, že nezáleží na tom, kde to svetlo je, ako je prípadne otočené, naša plocha je stále rovnako osvetlená. Keď klikneme na túto malú knihu s otáznikom a vyhľadáme si svetla, nájdeme si prehľad svetiel. Tu vidíme zdroj svetla, osvetlená strana a strana, ktorá je v tieni. A zatiaľ sme videli tieto smerové svetla. Tu vidíme smer tých lúčov. A efekt tohto svetla na scéne. Druhým druhom svetla, ktorý si ukážeme, je bodové svetlo. To môžeme prirovnať k lampe. A bodové svetlo má svoj efekt iba do určitého dosahu. A preto ho používame, keď chceme osvetliť iba určitú oblasť, keď simulujeme nejaké lokálne svetlo. Takže toto svetlo si môžeme na chvíľu vypnúť, a to tak, že klikneme tu na túto fajku. Svetlo je fuč. Pridáme nové svetlo. Svetlo a teraz dáme to bodové svetlo. Aby sme videli jeho efekt, opäť zmeníme svetlo, farbu svetla. Tento raz vyskúšame modrú. Ideme to svetlo premiesniť. Vidíme, že táto oblasť je osvetlená. A teraz záleží aj na vzdialenosti, aby sa ten efekt prijavil, musí byť svetlo dostatočne blízko. Takže to je bodové svetlo. Tretím druhom svetla je spotlight a tu záleží aj na vzdialenosti, range, aj na uhle. To znamená, že nie je osvetlený celý kruh ako pri bodovom svetle, ale iba určitý kúžel. No a to sa môže použiť napríklad, keď hrdina má nejakú baterku a s tou baterkou sa pohybuje. Schováme si aj toto svetlo. A teraz pridáme spotlight. Farbu nastavíme na zelenú. Presunieme si spotlight na iné miesto, aby to nebolo dieťa. A tu vidíme ten kúžel.
Tu meníme vzdialenosť. Môžeme ukázať na toto a posúvať. Takto zmenšujeme vzdialenosť, takto zväčšujeme. A tiež môžeme meniť aj intenzitu týmto posuvníkom. Takže toto je spotlight. Ešte tu máme jedno svetlo, priestorové svetlo, ale to sa nedá používať takto dynamicky za behu, ale musí sa to zapiecť do svetelných map. Nechcem byť gangster, lebo to nejde. Aj tak som najlepší. That was awesome. I am shutting down.